Silent Hill 2 je pokračovanie úspešného japonského hororu od týmu Silent. Prvý diel vyšiel v roku 1999 na PlayStation a zožal obrovský úspech ako u kritiky, tak u hráčov. Predalo sa 2 milióny kópií. Druhý diel vyšiel o 2 roky neskôr, v septembri 2001 na PlayStation 2, v decembri na Xboxe a v 2002 roku bola hra znovu vydaná aj na Windows. V roku 2012 potom vyšiel remaster vo vyššom rozlíšení na PlayStation 3 a Xbox 360. Ten ale veľa hráčov považovalo za katastrofu. Ja som si zahral HD verziu na PC, ktorú vylepšili fanúškovia hry, programátori a modery. Vylepšená je grafika, podpora širokouhlých monitorov, upravené FOV v cutscénach a mnoho ďalších oprav a bugfixov, ktoré HD verzia obsahovala. In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. Práce na druhom diele začali v júni 99 hneď ako bol dokončený prvý diel, no väčšina ľudí z týmu po vydaní hneď odišla, takže na druhom diele pracovali úplne noví ľudia. Viac než polovicu museli zobrať z materskej spoločnosti Konami. Keiichiro Toyama, duchovný otec série, odišiel z týmu Silent a pripojil sa k štúdiu Japan, aby tam pracoval na sérii Siren a neskôr vyrobil parádnu Gravity Rush. Masashi Tsubuyama, ktorý v prvom diele pracoval ako dizajner pozadia v týme ostal a stal sa riaditeľom vývoja druhého dielu. Vďačíme mu za to, ako mesto a celkovo hra vypadá. Producentom bol Akihiro Imamura. Na dvojke pracoval 50 ľudí a budget na vývoj sa pohyboval od 7 do 10 miliónov dolárov. V roku 2000 vyšiel PlayStation 2, takže vydavateľ Konami ich tlačil, aby hru vydali na novom systéme, pretože ten bol v tom čase populárny. 3D prostredím sa nechali inšpirovať Alone in the Dark z roku 92, potom Tomb Raiderom z roku 96 a japonskými komiksami Daichira Mohoroshiho. Pri pracovaní na dizajne postav si Sato a jeho tým najskôr nakreslili skeče tvári z rôznych uhlov, aby mali lepšiu predstavu, ako bude postava vypadať, a až potom vytvorili jej model. Každý mal 6000 poligónov. Animácie postav v cutscenách vytvorili cez motion capture a používali soft image. Príbeh napísal Takeyoshi Sato, inšpiroval sa ruskou novelou Zločin a trest od Dostojevského. Sato a Hiroiku Owaru potom napísali väčšinu hlavného scenára, teda aj ženské postavy. Zatiaľ čo prvý diel sa točí okolo kultu, ktorý chce vyvolať démona, druhý je skôr o psychológii postav. Znovu sa pozriete do Silent Hill, no tentoraz do jej južnej časti pri jazere Toluca. Táto časť je o dosť menšia než severná z prvého dielu. Nájdete tu rôzne malé kaviarničky, obchody, bary, veľký park pri jazere, opustené apartmány a slávnu nemocnicu Brookhaven. Interiéry sú robené o dosť lepšie, v nich je najväčšia sila hry. Pozadie je vytvorené tak, aby hráča znechutilo. Apartmány sú ošuntelé a staré a v bytoch by ste určite bývať nechceli. Nemocnica je tiež dosť zanedbaná a pôsobí, ako by sa už dlhé roky nepoužívala, všade je špina a pleseň. Umeleckým štýlom sa Masashi Tsubuyama nechal inšpirovať napríklad od Davida Finchera, Lyncha, Cronenberga či Alfreda Hitchcocka. Tsubuyama chcel vytvoriť svet, ktorý by na hráča na jednej strane pôsobil rušivo, no na druhej by ho priťahoval, aby mal auru tajomstva. Tsubuyama preto šiel nafotiť rôzne špinavé a opustené miesta, ktoré potom preniesli do hry. Medzi ďalšími inšpiráciami autori čerpali napríklad z filmu Jacobov rebrík z roku 1990 či filmom Exorcista 3. Hudbu znovu napísal Akira Yamaoka, je emotívna a geniálna. Podľa neho melódia v hudbe nie je ten najpodstatnejší element. Chcel v hráčov vyvolať emócie. Sú tu ako pomalé melódie, kde hrá len klavír, tak snové, ktoré sa hodia do cutscén a keď prechádzate prázdnym mestom, potom industriálne, rytmické, plné pazvukov pri súbojoch a rockové balady alebo len čisto ambientné zvuky, ktoré doplňajú atmosféru. Je tu z každého štýlu niečo a tým poznáte skvelého skladateľa, že to všetko vie napísať. Ako sám Akira povedal, ticho je tiež zvuk, takže niekedy nezaznie ani tón. Hlavnú tému druhého dielu mu zabralo napísať 3 dní. Pre mnohých hráčov je to najlepšia skladba v hre.
Akirov soundtrack vyšiel 3. októbra 2001 samostatne na CD-čku a v roku 2019 bol znovu vydaný Mondom na platne. Po vydaní sa druhý diel stal okamžite hitom, len za mesiac sa celosvetovo predalo cez 1 000 000 kusov. Hráči si pochvaľovali príbeh, soundtrack, atmosféru, grafiku, dizajn monštier a použitie symbolov či metafor. PS2 verzia priemerne dostala 89 bodov zo 100, Xboxová 84 bodov a PC port na tom bol najhoršie, len 70 bodov. Európska verzia vyšla na 2 CD, pričom na tom druhom bol polhodinový dokument Making of, ktorý sa dá nájsť aj na YouTube. It doesn't matter who I am. I'm here for you, James. See? I'm real. Silent Hill 2 som prešiel za 8 hodín, hral som na strednú obťažnosť, ale môžete si vybrať rozdielnu, čo sa týka súbojov alebo hadaniek. Ak chcete viac akcie, tak si dajte súboje na hard, na normal bola hra veľmi jednoduchá. Ani raz sa mi nepodarilo zomrieť a lekárničiek či nábojov som mal do konca hry dosť. Druhý diel má dosť slabú akčnú zložku, aj keď nepriatelia sú namodelovaní a naanimovaní skvele, o súboje v tejto hre nejde, ani o horor, len o psychológiu, postavy a príbeh. Prechod mestom mi prišiel veľmi jednoduchý a aj keď na mňa útočili monštra, boli pomalé a dalo sa im ľahko ujsť. V jednotke boli psi a okrydlení démoni a tým sa utiecť moc nedalo. Intro hry je vytvorené v duchu prvého dielu a ukážu sa v ňom postavy, ktoré počas hry stretnete. Pokojne ho ale vynechajte, pretože dialógy vám toho môžu dosť prezradiť. Druhý diel je o dosť iný než prvý, tým nemyslím gameplay, ten ostal rovnaký. Skôr tón hry a jej prezentácia. Prvý diel je skôr survival horror, v ktorom sa s hlavným hrdinom Harrym zmetene potácate mestom, hľadáte svoju dceru, nič nechápete a bojujete o prežitie v pekle. Druhý diel je skôr depresívny, veľmi emocionálny až melancholický. S Jamesom hľadáte svoju ženu, o ktorej viete, že je mŕtva. Pritom tieto dve hry na seba príbehovo vôbec nenadväzujú a môžete ich hrať samostatne. Atmosféra a hororovosť mi prišla slabšia, aj keď je stále dosť hutná. Stále sa budete pohybovať po meste, no tento raz v ňom nebude snežiť, ale všade bude nepriestupná hmla, takže moc ďaleko neuvidíte. Krátky dohľad v hráčoch vyvolával pocit izolácie, samoty a ilúziu, že mesto je oveľa väčšie, než v skutočnosti je. Jeden z problémov hry je kamera. Keď niekam prídete, je nastavená na vás tak, aby ste toho čo najmenej videli. Keď je pred vami nejaké monštrum, tak ho nevidíte a nemôžete strieľať. Aj pri behu temnou chodbou vidíte len za seba, no vďaka za to, že je tu prepínač pohľadu, ktorým si kameru môžete prepnúť dopredu. Ďalej ma štvalo to, že v hre je príliš veľa dverí, ktoré musíte skontrolovať, či nie sú zamknuté. Dubbing a dialógy mi prišli podobne zmetené a divné ako v jednotke. Sú tu dlhé pauzy a niekedy to, čo hovoria postavy, nedáva zmysel. Do hry to sedí, pretože ste z toho ešte viac vyvedení z rovnováhy, aspoň pri prvom hraní. Pri druhom hraní, keď budete vedieť, čo sa vlastne deje, dialógy začnú dávať perfektný zmysel. Budete hrať za Jamesa Sunderlanda. Dostal dopis od svojej ženy, ktorá mu napísala, že sa s ním chce stretnúť v Silent Hill na ich špeciálnom mieste. Jeho žena ale pred 3 rokmi po ťažkej chorobe zomrela. Na jednej strane je skeptický, že to nemôže byť pravda, na druhú stranu vďaka tomu chová nádej, že ešte svoju ženu uvidí a chce zistiť pravdu. Takže je rozpoltený medzi týmito dvoma polmi. Pri svojej ceste stretnete neistú Angelu, ktorá myslí na samovraždu a hľada svoju matku. Potom Eddieho, ktorý o sebe hovorí ako o tlusťochovi a že sa mu všetci z jeho postavy vysmievajú. Stretnete Máriu, ktorá sa podobá na vašu zomretú ženu, len je inak oblečená, a v poslednom rade malú Lauru, ktorá sa vraj s vašou ženou veľmi dobre poznala. Všetky postavy do hĺbky rozoberiem až na konci, no nevyhnem sa spoilerom. Hra začína na špinavých záchodoch pri ceste do Silent Hill. Odraz, ktorý vidíte v zrkadle, nie je skutočný odraz, ale totožná miestnosť a druhý James, ktorý kopíruje vaše pohyby. Prechod cez les autori urobili oveľa dlhší, aby ste mali pocit, že mesto je úplne izolované, aj vy ako hráč. Na jednej strane to bol pre nich risk v rámci gameplayu, aby to hráčov neodradilo. Pohybujúcu sa hmlu urobili parádne. Mohli ju takú urobiť vďaka hardvéru, ktorý bol v PlayStation 2 a ktorý chceli autori využiť naplno. Aj dynamické svetlo baterky v interiéri je skvelé a pridáva na atmosfére. V meste sa budete potácať a budete stratení podobne ako v jednotke. Veľa ciest je neprechodných a budete hľadať kam ďalej, až prídete do prvej veľkej vnútornej lokácie. V
V apartmánoch nájdete skrvavené telo, ktoré sa pozerá na televízor. Model aj tvar sú rovnaké ako hlavná postava. V podstate všetky mŕtvoly, ktoré uvidíte, vychádzajú z Jamesovej postavy. Ďalšiu vec, ktorú nájdete, je figurína bez hlavy, oblečená v ružových šatách, aké nosila vaša žena Mary. Týchto dvojzmyslov a symbolov je veľká rada. Potom sa dostanete do paralelnej dimenzie, ktorá je úplne odlišná od Harryho z prvého dielu. Každá postava má alternatívny svet iný, keď vojde do Silent Hill. Moc dlho v tejto realite nebudete, alebo si to ani nevšimnete, pretože nie je až taká výrazná a pekelná ako v jednotke. Je skôr depresívna a smutná. Na druhej strane sa dostanete do reality ďalších dvoch vedľajších postav, ktoré do Silent Hill prišli tiež. Puzzle sú jednoduché a v niekoľkých prípadoch budete hľadať 3 predmety, ktoré potom správne vložíte do zariadenia, aby sa odomklo. V prvom puzzle musíte nájsť v apartmánoch 3 mince, vďaka ktorým zo skrinky dostanete dôležitý kľúč. V jednom byte môžete nájsť aj safe, no v ňom sú len náboje, takže je nepovinný. V nemocnici nájdete zase trezor, ktorý je zamknutý na 3-krát. Väčšinou budete hľadať kombinácie čísel, ktorými si zamky otvoríte. Je tu jeden blbý kód vyobrazený na stene krvavým písmom. Čísla idú zle čítať, ale asi to bol zámer autorov. Ak budete mať rovnaký problém ako ja, tak sa dá nájsť skvelé video, ktoré ukazuje, ako jednotlivé čísla vypadajú. V hoteli, takmer na konci hry, musíte hľadať hracie skrinky, ktoré zoradíte podľa básničiek. Ak poznáte staré Disney rozprávky, toto bude veľmi jednoduchá hadanka. Potom tu sú menšie puzzle, ako správne posunutie hodín podľa mien či rotácia miestnosťou, aby sa vám odomkli dvere na druhej strane. Je tu dosť hlúpa studňa, do ktorej spadnete a musíte v nej hľadať nejaký malý detail. Prišlo mi to ako pixel hunting pri adventúrach, no tu nemáte šancu nájsť nejaký rozdiel. A tak budete pomaly obchádzať celú stenu a pozerať text, či postava niečo nenašla. Potom budete zamknutí v malej miestnosti plnej chrobákov, kde budete musieť správne uhadnúť trojciferný číselný kód. Sú vyznačené 3 čísla, takže kombinácií nie je veľa. V nemocnici vo výťahu sa vám v rádiu prihovorí nejaký chlap, ktorý usporiadal súťaž a dá vám 3 otázky. A ak ste počas hry dávali pozor a čítali všetky správy, na 3. poschodí je skrinka a keď odpoviete správne na všetky 3 otázky, tak sa otvorí. Je to nepovinné, no nájdete tam veľa nábojov na brokovnicu a nejaké ampulky na život. Niektoré puzzle som nespomenul, no tie nestali za zmienku. No a je tu jedna krátka pasáž s loďkou. Dizajn monštier mal na starosti Masahiro Ito. Chcel, aby mali v sebe element ľudskosti, aj keď vyzerajú ako premenené, zmrzačené a inak zošité monštra, ktoré kedysi možno boli ľuďmi. Nepriatelia nemajú žiadne pazury ani iné časti, ktorými by vás zranili, ani nadprirodzené schopnosti. Zo začiatku sa ešte môže zdať, že kedysi boli ľuďmi, no čím budete ďalej, tým budete stretávať čoraz divnejšie kreatúry. Monštra a alternatívna realita sú odrazom alebo takou ilúziou podvedomia hlavného hrdinu. Ito sa inšpiroval aj z maliarov, napríklad Bacona, ktorý kreslil rôzne pokrútené, rozostrené tela. Z Witkina si požičal chlapíka v klietke. Proti niekoľkým takým budete bojovať v zavretej miestnosti. Sú to desivé monštra zachytené ostro, ktoré vás budú škrtiť nohami. Od Hansa Belmera sa inšpiroval nohatým monštrom manekínky, aj keď povedal, že sa skôr inšpiroval japonským folklórom. Manekínku stretnete hneď v apartmánoch, čo je prvá vnútorná lokácia. Aktivujú sa len, keď sa k ním dostanete blízko, ale nie sú moc nebezpečné. Táto manekínka bola v Jamesovom svete zrodená z túžby, keď bol sexuálne frustrovaný z choroby svojej ženy. Otravné sú malé chrobáky, ktoré sú rýchle, majú mechanický zvuk a ťažko sa triafajú. Dá sa ale na nich vstúpiť a tým ich zabiť. Je tu kat s pyramidou na hlave a obrovským nožom, ktorý sa stal ikonickým pre celú sériu. Spočiatku mal mať na tvári len masku a až neskôr mu vytvorili hlavu v tvare trojuholníka. Je zhmotnenou manifestáciou Jamesovej viny a túžbe po treste. Existuje len kvôli tomu, aby nezabudol, že je človek a čo v minulosti urobil. Na konci sa ukážu dvaja pyramidáci s oštepom. Keď vytvárali základný príbeh, tak si autori uvedomili, že potrebujú nejaké nesmrteľné monštrum, ktoré by hráča naháňalo. Resident Evil 2 mal Mistra X a 3 mala Nemesisa, od ktorého ste nemali pokoj a vždy sa tu a tam v hre ukazoval. To isté chceli aj do Silent Hill. Tu sa s ním prvýkrát stretnete v apartmánoch a zabojujete si proti nemu v malej miestnosti. Nemôžete z nej ujsť ani ho zabiť, preto musíte trpezlivo uskakovať pred jeho útokmi. Jeho pohyb a aj následný útok nožom je veľmi pomalý, len príliš dlho trvá, než kat stratí trpezlivosť. Aj tak ma tento boss fight sklamal. Neskôr môžete získať aj jeho obrý nôž a používať ho ako zbraň, no je veľmi pomalý.
Nemôžete s ním bežať, len ho ťaháte za sebou, no keď sa trafíte do nepriateľa, tak mu uštedríte poriadne poškodenie. Sú teórie, že Catov nôž je v podstate zväčšenina Angelinho noža a je to symbol Jamesových myšlienok na samovraždu. V nemocnici stretnete sestričky, podobne ako v prvom diele, no tam boli ovládané parazitom. Tu ich autori nechali pohybovať sa trhane v neprirodzených úhloch. Útočia na vás tupou zbraňou a sú pomalé a nebezpečné len, keď sa k vám dostanú blízko. V alternatívnej realite sú oveľa demonickejšie, no podľa slov Ita tam boli pridané do hry na poslednú chvíľu. Majú na chrbte akýsi vyšnelok, no ten s parazitom z jednotky nesúvisí. Sestričky sú oblečené v sexy uniforme a hlavu majú obalenú obväzmi. Tie majú symbolizovať Mary, pretože počas choroby mala zjazvenú tvár. Sestričky mali pôsobiť zvodne a desivo zároveň. Ich hlavy mali po zásahu strelnou zbraňou vybuchovať, preto sa volajú Bubblehead. A železnú trubku majú ako odkaz na Harryho Masona z prvého dielu. Ten ju používal ako zbraň. Vo filme boli sestričky vyobrazené skvelo. Zbrane sú len 4 a tie vám vystačia po celú hru. Nepriatelia aj tak padnú na 1 až 2 rany a na menších bossov budete mať dosť munície. Prvá zbraň je drevená palica, ktorú nájdete v jednej uličke a hneď si ju vyskúšate na prvom nepriateľovi, aká je silná. Pištol potom nájdete takmer hneď potom a nábojov budete mať tiež dosť. Strieľa sa podobne ako v Resident Evil. Najskôr si zbraň pripravíte a potom vystrelíte. Nabíjať sa dá počas hry, alebo si zbraň môžete nabiť v menu, čo šetrí čas, pretože sa hra zapauzuje. Brokovnica je veľmi silná a dobrá na krátku vzdialenosť. Nakoniec nájdete pušku, ktorá je z nich najsilnejšia. Opäť ako v jednotke tu dostanete rádio, ktoré vám šumom bude naznačovať, či sa v oblasti okolo vás nachádza nejaký nepriateľ. Manekínky rádio napríklad neodhalí, až kým sa neaktivujú. Mapa je tu skvele urobená, musíte ju najskôr nájsť a keď otvoríte nejaké dvere alebo budú zamknuté, všetky informácie sa vám do mapy doplnia, takže môžete plánovať kam ísť a čo ste ešte nepreskúmali. Teraz zajdem do hĺbky a rozberiem postavy, ich minulosť a čo vlastne v Silent Hill robia. Bude tu veľa spoilerov, tak ak ste ešte neprešli hru, túto sekciu pokojne preskočte. James toho moc nenahovorí, no vo svojom vnútri je dobrý človek. Počas hry chce pomôcť Angele, Edimu a tiež Laure, aby sa pri prechode mestom nezranila, no moc sa mu to nedarí. Ako každý človek, aj James má svoju temnú stranu, ktorá sa mu aktivovala v čase dlhej hospitalizácie manželky. Doktori mu povedali, že na jej chorobu neexistuje liečba a zostávajú jej len 3 roky života. Začal ju navštevovať stále menej a menej, pretože mala výkyvý nálad a bola na ňou hnusná, aj keď to tak nemyslela. James začal piť, aby ušiel samote a veľkej bolesti, no alkohol nikdy nič nevyriešil. Začal byť sexuálne frustrovaný a dlhodobo sa cítil prázdny. Keď Mary zomrela, prepadol hlbokej depresii a smútku, no stále si nahovaral, že choroba zapričinila jej smrť. Pritom, ak sa dozviete z pásky v hoteli, ju James zabil v posteli vankušom. Utiekol pred tým, čo urobil a nechcel si to pripustiť. Preto stále verí, že jeho manželka môže byť nažive. Pritom do Silent Hill prišiel spáchať samovraždu, pretože bez svojej ženy má mŕtve srdce a nevidí cestu ďalej. Jeho život nemá zmysel. To je aj jeden z koncov hry. Mimochodom, keď Mary zomrela, James ju naložil do auta a odišiel s ňou do Silent Hill. Na začiatku môžete vidieť jeho auto. A ešte predtým sa pozerá do zrkadla a prejde si rukou pred tvárou. To len kontroluje, či sa nachádza v realite alebo sníva. James sa si zahral Gui Sihi, jeho dcéra sa uchádzala tiež o rolu Laurie, no nakoniec ju nedostala. Máriu prvýkrát stretnete v parku Rosewater. Až napadne sa podobá na ženu Jamesa, preto si ju s ňou pomýli. Má aj rovnaký vek, tvar a hlas, len je inak oblečená a má iné vlasy. Vraj jej vzhľad bol vytvorený z outfitu Christiny Aguilery z roku 99. Od parku za vami bude chodiť ako prívesok a budete na ňu musieť dávať pozor a ak ju zabije monštrum, tak sa skončí hra. Maria je pritom len Jamesova predstava, ilúzia ženy, ktorú chcel mať a ktorú chcel z Mary urobiť. Mary bola introvert a chcela byť pre Jamesa perfektnou ženou. Maria je skôr extrovert a nemá problém s Jamesom sexuálne flirtovať. Je síce energická, hravá, no v skutočnosti je temná a náladová. Jej osobnosť je nepredvídateľná a napríklad pri konci vo väzení môžete vidieť, ako geniálne mení osobnosti. Na bruchu má tetovanie motýľa, čo je symbol znovuzrodenia. Jednou z teórií je, že Máriu vytvorilo samotné mesto, aby otestovalo Jamesovú lojalitu k Mary. Ďalšou teóriou je, že Mária je Jamesov stražný anjel, keďže vám pomáha nájsť pravdu a ochraňuje Lauru. Iná teória označuje Máriu za sukubu ženského démona. Mary a Máriu nadabovala Monica Taylor Horgan.
Aren't you Maria? I'm not your Mary. So, you're Maria? I am. If you want me to be. Angela Orozco je jednou zo záhadných postav, ktoré sa vraj objavujú. Jej menom sa inšpirovali z Angela Bennett, čo bola hlavná postava z filmu Sieť z roku 95. Stretnete ju len párkrát, ale aj tak na vás dosť zapôsobí. Aj keď má len nejakých 19 rokov, v skutočnosti pôsobí staršie. Autori to tak chceli, aby aj jej tvár vyzerala staršie a aj herečka, ktorá ju hrala, mala vtedy 40 rokov. Angela si o sebe myslí, že je škaredá, pred cudzincami je tichá a hanblivá. V minulosti bola sexuálne zneužívaná svojim otcom a bratom a prežila dosť nešťastné a násilné detstvo. Preto má málo sebavedomia a aj v rozhovore s Jamesom pôsobí neisto. O svojom tele si myslí, že je trvalo poškodené a hnusí sa jej. Trpí na extrémnu depresiu a má samovražedné myšlienky, pretože nevidí zmysel žiť ďalej. Najhoršie je, že si o svojich pocitoch nemá s kým porozprávať. O jej minulosti sa toho dá hrozne moc na internete nájsť. Prvýkrát ju stretnete na cintoríne, kde hľada svoju matku. Tiež hľada svojho otca a brata, ale tých zabila. Informácie môžete nájsť na zakrvavenom novinovom papieri, kde je článok o jej otcovi, že bol zavraždený ostrou zbraňou. Angela vám povie, aby ste do Silent Hill nešli, že je nebezpečný. Druhýkrát ju stretnete v apartmánoch, kde ju pristihnete s nožom, ako sa chce zabiť. Ten vám nakoniec dá, aby ste jeho postražili. Následne ju nájdete v akejsi slizkej miestnosti potiahnutej ľudskou kožou, kde s ňou jej otec v manifestácii monštra, ktorý vypadá ako keď majú sex dvaja ľudia na posteli. Je to následok jej traumy z detstva. Keďže je to Angelina manifestácia, James toto monštrum vidí inak než ona. Ito sa ale rozhodol, že hráč uvidí manifestáciu Angely a miestnosť samotná s pohybujúcimi sa valcami reprezentuje samotné znásilnenie a koľkokrát ho Angela musela prežiť. Kvôli tomu neverí mužom, neznáša ich a myslí si, že sú všetci rovnakí. Nakoniec ju stretnete na horiacich schodoch, ktoré vidí len ona. To bola jej manifestácia druhého sveta. Zaujímavosťou je, že herečka Donna Burke, ktorá ju nadabovala, zložila a naspievala pieseň s názvom Nikto ma nemôže zachrániť. Eddieho stretnete na záchode ako zvracia. Z jeho zvukov sa mi zdvihol žalúdok, fakt boli urobené až moc reálne. Bude zvracať aj pri rozhovore, čo sa moc nedalo počúvať, takže radšej tu ten dialog nedám. Fyzický model robili podľa kamaráta jedného z vývojárov. Eddie bol v mladosti šikanovaný spolužiakmi, čo ho dosť poznamenalo. Je v podstate bezdomova, preto sa rozhodol vydať do Silent Hill. A má v pláne zabiť prvého človeka, ktorý sa z neho bude smiať. Jeho oči urobil Sato trochu vyšinutejšie. Pritom jeho meno si najskôr zobrali z Eddie Murphyho a pôvodne mal mať optimistickú a dobrú povahu. Druhýkrát ho stretnete ako je pizzu a hovorí s Laurou a tretíkrát v labyrinte s revolverom. Okolo neho sú mŕtvoli a povie vám, že ich zabil, pretože si o to koledovali a vysmievali sa mu. Na konci labyrintu vstúpite do Eddieho dimenzie, ktorá pripomína mesiarské chladiarenské boxy plné mŕtvol visiacich z hákov. Mŕtvoly môžu symbolizovať to, že nemá žiadne výčitky zo zabíjania. Eddie vám povie všetky urážky, ktoré počas svojho mladého života počul na svoju osobu a začne mať paranoju, že aj James sa mu za chrbtom smeje, takže na ňou zaútočí. Tento súboj musíte vyhrať. Skúšal som pár minút len behať a neútočiť, ale nič sa nestalo. Eddie na vás bude útočiť buď revolverom z diaľky, alebo vás príde udrieť pesťou. Keď Eddieho zabijete, tak je James zhrozený, že zabil ľudskú bytosť. Pritom už predtým zabil svoju ženu. Eddie v skutočnosti nezabil žiadneho človeka, len psa, no a potom jednému hráčovi futbalu strelil do nohy. Laura je malé dievča, ktoré v meste budete stretávať veľmi často a tiež, podobne ako vy, hľadá Mary, no nevie, že zomrela. Dostala od nej dopis, no vyložila si ho tak, že Mary na ňu čaká v Silent Hill. Do mesta sa dostala dodávkou s Eddiem, to môžete vidieť v intre. Čudoval som sa, podobne ako James, ako môže malé dievča v pohode prechádzať mestom plnom monštier. Odpoveď je jednoduchá, je nevidná, nemá v srdci žiadnu temnotu, takže žiadne monštra ani druhý svet nevidí a mesto na ňu teda nereaguje. James, Angela a aj Eddie už niekoho zabili, preto na nich mesto tak brutálne reaguje aj s alternatívnou dimenziou. Laura je sirota a bola vychovávaná mníškami. Spriatelila sa s Mary tak veľmi, že ju považuje za svoju matku. Spoznali sa v nemocnici, kde bola Mary dlhodobo hospitalizovaná a tá jej ukázala fotky Silent Hill, že je tam krásne.
Laura je v priebehu hry na Jamesa drzá a odmeraná, pretože James Mary moc v nemocnici nenavštevoval, tak si myslela, že ju nemá rád. Preto od Jamesa stále bude utekať a vy za ňou musíte ísť. Fre pôsobí ako symbol nevinnosti alebo taký sprievodca a radí vám kam ďalej. Autori si požičali jej meno z knihy Richarda Anthonyho Ambrosia a jej vzhľad spoločne s Mary z filmu Con Air z roku 1997. Mariu uvidíte počas hry niekoľkokrát zomrieť. Prvýkrát ju dostane Pyramid Head tesne pred výťahom a druhýkrát ju prebodnú dvaja pyramidáci. Môže to znamenať, že James nebol schopný zachrániť Mary pred chorobou. Ďalšou verziou je, že Pyramid Head reprezentuje Jamesa a týmto mu jeho podvedomie hovorí, že Mary zabil. Zabil ju, pretože nebol schopný sa pozerať, ako sa trápi, no Mary nechcela zomrieť, aj keď mu hovorila, že zomrieť chce. Na konci sa James prizná a povie Mary, že ju zabil, pretože ju neznášal. Chcel, aby mu zmizla zo života a znovu chcel svoj život späť. Nechcel sa dlhé roky starať o chorú ženu, tak si život nepredstavoval. No zabitie Mary ho priviedlo len do Silent Hill. Na konci sa dvaja pyramidáci zabijú o oštep, čo môže symbolizovať Jamesove samovražedné myšlienky. A potom sa porozprávate s Mariou a tá sa premení na monštrum. Presne tak ju Jamesove podvedomie videlo, ako démona, ktorý mu zničil jeho život. Silent Hill 2 má až 6 koncov, z toho prvé 3 môžete získať pri prvom prechode. Žiadny z nich nie je oficiálne označený ako ten pravý, aj keď rôzne pokračovania naznačujú, že je to vodné zakončenie. To som mal aj ja a bolo zo všetkých to najsmutnejšie. Získate ho tak, že sa často budete pozerať na nôž, ktorý vám dala Angela a ktorým sa chcela zabiť. Lekárničky budete používať až keď to bude vážne, budete čítať všetky správy a po páske v hoteli zostanete dlhšie, až budete počuť Mary. James potom spácha samovraždu, aby mohol byť so svojou ženou. Na konci nahlas číta Mary dopis Jamesovi, ktorý je veľmi emotívny. James, you made me happy. Druhý koniec je odchod zo Silent Hill. James odíde s Laurou a tiež zaznie dopis od Mary. Chcela, aby si ju adoptoval. Pri tomto konci musíte skúmať čo najviac fotku Mary a hneď ako vás zraní monštrum sa vyliečiť. Tretí koniec je odchod zo Silent Hill, ale s Mariou. Je to asi najhorší koniec, pretože Maria je v podstate prelud Mary, takže James odchádza sám s imaginárnou ženou, ktorá začne kašľať. Kruh sa opakuje. Štvrtý koniec vyžaduje aspoň raz dohrať hru, objavia sa v ňom nové predmety, ktoré keď zoberiete, môžete Mary oživiť na oltári na ostrove. Psí koniec je 5. zakončenie a je najvtipnejšie. Za všetko môže pes. Posledné 6. je opäť UFO ako v jednotke. Musíte hru dohrať ale 2 alebo 3 krát. Nakoniec chcem rozobrať ešte jedno DLCčko, ktoré k druhému dielu vyšlo. Born from a Wish sa dá dohrať do hodiny a budete v ňom hrať za Máriu. Dej sa dohráva pred stretnutím s Jamesom približne v momente, kedy do mesta vstúpil. Preto sa aj toto DLCčko volá Zrodená zo želania. Na začiatku si vyberáte len obťažnosť akčnej zložky, pretože hádanka tu je len jedna. Musíte na seba položiť 3 dosky a otočiť ich tak, aby ste prekryli všetky otvory. Zobudíte sa v bare Heaven's Night a budete mať k dispozícii len časť mesta. Nepriatelia sa tu budú objavovať len základní a zo zbraní budete mať sekáčik a revolver. No aj tak monštra nebudú robiť žiadny problém. Je tu jedna veľká vnútorná lokácia, Baldwinovo pánstvo a pozriete sa aj trošku do apartmánov, ale to až na konci. V pánstve stretnete Ernesta Baldwina, samotára, ktorý je rád, že v meste nikto nie je, len monštra. Nikdy ho neuvidíte a budete sa s ním rozprávať cez zavreté dvere. Neskôr v podkroví nájdete hračky a venovanie k narodeninám jeho dcere Amy. A budete počuť detský hlas. Give it to my daddy. Od Ernesta sa dozviete, že jeho dcera nešťastne zomrela pred 10 rokmi, spadla z okna. Bude od vás chcieť, aby ste mu donesli mliečnú olejovú tekutinu v malej fľaštičke, pretože chce oživiť svoju dcéru a sám si pre ňu ísť nemôže. Je to rovnaká tekutina, akú použijete na znovu oživenie Mary pri 4. konci, ak ste už raz prešli hru. Ernest je veľmi zaujímavá postava, pretože Mary povie niečo, čo ma presvedčilo o niekoľkých teóriách. V prvom rade vie, že Maria je Mary a že bola zrodená v tomto meste.
Vie, čo James spravil a Mary povie, že je zlý človek. A teraz prichádzajú nepotvrdené teórie, že Ernest je duch, ktorý v dome ostal po smrti svojej céry. Nevie sa, ako umrel, ale je možné, že nemohol zniesť stratu svojej céry a spáchal samovraždu. Je duch, preto nechce, aby ste ho videli, a keď otvoríte dvere a vstúpite do miestnosti, nikto tam nebude. Na jeho dome je dokonca nápis červeným písmom, že v ňom straší. V závere Mária ide po ulici a otočí proti sebe zbraň. Záver je opäť veľmi emotívny, no Mária si vybrala, že sa s Jamesom stretne a tak odhodí revolver cez plot. Séria Silent Hill je veľmi kvalitná aj dnes a zanechala v hernej histórii nezmazateľný odkaz, ktorý pretrvá ešte veľa dekád. Jedinou škodou je, že Konami na túto značku kašle, pretože by si zaslúžila minimálne takú podporu ako nové remakey starých Resident Evil hier.